Túto reláciu vám prinášajú Motointegrator, Racing Shop.sk, Q-Service, Fiesta Cup CZ, IBG, Pulimedical. Slovenský okruhový pohár. Seriál, ktorý na Slovensku ponúka novým jazdcom už 2 roky možnosť vyskúšať si v pohodlí profesionálnych okruhov pretekanie na vlastnej koži. Skúsenejší jazdci si v rámci slovenského okruhového pohára majú zase možnosť porovnať svoje sily s konkurenciou či doladiť techniku pred inými pretekmi. Seriál má za sebou, ako sme už hovorili, 2 sezóny a práve tú tohtoročnú 3. v poradí otvorili na domácej pôde na okruhu Slovakia Ring. Pri zrode myšlienky vytvoriť seriál, v rámci ktorého by mohli všetko, čo sme už hovorili, jazdci za pár korún vyskúšať, stál Roland Sighart a jeho organizačný výbor. Od prvotnej myšlienky a prvotného ročníka, keď sme absolvovali 4 preteky, sme sa posunuli do ročníka 2015, keď slovenský okruhový pohár bude mať 6 podujatí v 3 krajinách. 2-krát budeme v Maďarsku na Pannonia Ringu, 2-krát v Brne na okruhu a 2-krát tu na slovenskom Slovakia Ringu. V priebehu 2 už ukončených sezón organizátor vychytal všetky detské chyby, ktorým sa žiadna organizácia pretekov nevyhne. Od tohto roku však prišla novinka Mazda MX-5 Cup. Myšlienkou tohto kapu je umožniť pretekanie za ozaj rozumných podmienok a vstup do okruhového športu aj ľuďom, ktorí majú o tento šport záujem. Roland Sighart už spomínal, že popri Mazdách MX-5 v kapových pretekoch štartujú aj identické vozidlá Ford Fiesta. Za Fiestami zase stojí Čech Jiří Galuška. My jsme postavili 6 stejných aut Ford Fiesta, provedení 1.6 R1. Jsou to auta, které jsou k dispozici pro rally a hlavně pro okruhové závody. S nimi jezdíme vlastně seriál slovenského okruhového poháru, jakoby na slovenské části, a v Čechách seriál Carbonia Cup. Základem toho závodění to jsou vlastně všechno sériové motory, které mají upravenou řídící jednotku. A ty auta jsou všechny stejný, znamená skutečně důležitý o tom, aby jaký jezdec si sedne za volant. Stejný pneumatiky, stejný benzín, stejný auta, záleží na řidiči. Po krátkom úvode, kde sme si povedali, čo vlastne slovenský okruhový pohár je, kto je jeho organizátorom, kto tu môže či nemôže štartovať, ale aj o najnovšej akvizícii organizátorov v podobe Mazda MX-5 Cupu a Ford Fiesta Cupu, sa poďme teraz spoločne pozrieť na to, čo sa v rámci prvého kola slovenského okruhového pohára na Slovakia Ringu dialo. Na štart sa postavilo takmer 60 vozidiel a jazdcov pochádzajúcich nielen zo Slovenska, ale aj okolitých krajín, čiže Čiech, Maďarska, Rakúska a Poľska. Nechýbali vozidlá amatérske, ale ani profesionálne. Vozidlá s nižším objemom motora, ale ani naozajstné okruhové poriadne prekoňované špeciály nad 3,5 litra. A v konečnom dôsledku tu bol aj Mazda MX-5 Cup či Ford Fiesta Cup. A ak by niekomu bolo málo, na trati nechýbali ani formuly. Jednoducho povedané, ten, kto prišiel počas posledného marcového piatku na Slovakia Ring, neoľutoval. V oboch pretekoch Mazda MX-5 Cupu dominoval Tibor Gloznek, pričom zaujímavosťou bolo, že práve na Slovakia Ringu v tejto pretekárskej Mazde sedel úplne prvýkrát. Na to auto sa dá celku rýchlo zvyknúť, takže má dobré vlastnosti a tým pádom sa aj dobre na ňom jazdí. No, očakával si, že budeš tak rýchly, že všetkých pobiješ? No to som neočakával, ale podarilo sa. Ford Fiesta Cup poznal v 2 pretekoch rovnako iba jediné meno víťaza, ktorým sa stal Ľudek Dolejš. Rovnako dopadli aj preteky najmenšej kubatúry, čiže vozidiel do 1,6 litra. Tu víťazstvo bral Marek Jančo. Nie, nerátal som s tým, pretože prvýkrát som sedel v aute plechovom, ešte som nikdy v živote nesedel, takže vôbec som s tým nerátal. 2 liter v rámci prvých pretekov ovládol Maďar Csaba Gášpár, v druhých sa blisol Čech Jiří Konečný. Nás však zaujal v rámci 2-litrových špeciálov nestarnúci, dnes už 72-ročný Marian Rajnoha a jeho Honda. Slovenský motoristický športovec storočia ešte stále vie ukázať na trati podstatne mladším súperom, že bojovať s ním nie je jednoduché. Ja sa bojím, že pôjdem na ryby alebo niečo. Ma to drží a ja to berem tak ináč, ani ne, čo sa týka víťazstva alebo tak.
To dneska je o niečom inom, na to sú mladí a iná technika, ale mňa baví aj tá príprava toho auta, to náloženie a cestovanie. Takže celý život som to robil, tak ja som si istý, že aj nejak to dotiahnem až do konca a uvidím, dokedy to je všetko vo hviezdách. Podstatne mladší rok vydania zastupuje v tejto triede Martin Lešo. Toho poznáme nielen z pretekov automobilov na okruhu, ale aj do vrchu. Navyše už Martin vyskúšal vo svojej pretekárskej kariére aj rally súťaže. Tu na Slovakia Ringu sa predstavil s vozidlom Renault Clio. Spokojný, robili sme v zime nejaké úpravy, samosvor, nový podvozok a šlape to perfektne. Dneska som bol testovať, spokojnosť maximálna. Milovníci otvorených monopostov si v rámci prvého kola slovenského okruhového pohára prišli tiež na svoje, pričom práve túto dvojicu pretekov vyhral Peter Schober. Samozrejme, najväčšiu zvukovú kulisu na Slovakia Ringu urobili vozidlá s objemom motora nad 3 litre. Tu sa nielen v prvých pretekoch, ale hlavne v druhých doslova o 100 sekúnd spoločne pobila trojica Slovákov. Peter Žáček, Dušan Vicen a Marian Polóni. Perfektný závod, nečakal som, že z takéhoto podujatia sa vyvinie takto úžasný pretek, super, spokojný. No mne sa ešte stále tresú kolena, bolo to veľmi veľký zážitok. A tretí? Tak chlapci mi dali robotu, mal som čo robiť, aby som ich nejak nakoniec dobehol, ale neviem, jak to dopadlo nakoniec. Ty si už bol odmávaný? Po 10 som druhý. Dobre, takže som tretí. OK. Triedu nad 3,5 litra, ale aj druhé miesto absolútneho poradia v oboch pretekoch vybojoval Slovák Rudolf Machánek na Mercedese SLS AMG GT3. Áno, lebo ten Bavorak je veľmi dobrý. Aj dobrý jazdec tam je a fakt je to veľmi dobrá výkonná auto. Toto je to prvýkrát na tomto slovenský okruhový pohár. Som prekvapený z toho, ale fakt klobúk dole pred tým Bavorakom. Ako už Rudo Machánek povedal, najrýchlejším mužom na Slovakia Ringu v rámci prvého kola slovenského okruhového pohára bol Čech Jiří Procházka na BMW M3. Pocit to byl nádherný. Já si myslím, že tady nenajde se nikdo, kdo by nechtěl porazit Mercedes. No, je to tady takovej magnet pro všechny jezdce, je to cíl. Dneska se to podařilo. Nemyslím si, že by to bylo tím, jenom že naše auto je lepší. Prostě dneska při tomhle počasí nám to opravdu fungovalo všechno lépe. Ako ste práve mali možnosť sledovať, všetci jazdci boli s prvým kolom slovenského okruhového pohára spokojní. Panovala spokojnosť aj na strane organizátora. Prišlo v podstate 58 aut, 59 štartujúcich, mali sme nejakých dublérov, veľmi málo incidentov, veľmi malých incidentov. Trošku ma jedine mrzí to, že tým, že to je prvý závod, mali sme tu pár odpadlíkov, technika nevydržala, ale to je na začiatku roku v podstate normálne. Takže sme spokojní. Slovenský okruhový pohár 2015 pokračuje druhým kolom v polovici mesiaca apríl na maďarskom okruhu Pannonia Ring. Samozrejme, ani tu nebudeme chýbať. Zatiaľ dovidenia. Túto reláciu vám priniesli Motointegrátor, Racing Shop SK, Q-Service, Fiesta Cup CZ, IBG, Pulimedical.